Vážení priatelia, volám sa Juraj Borgula a chcel by som vás zoznámiť s mojím ovocným sadom. Najprv to, že začal som s budovaním alebo výsadbou, ak chcete, sadu asi pred 20 rokmi ako môj dôchodcovský program a samozrejme tomu som aj prispôsobil výsadbu, ošetrovanie a tak ďalej. Takže fakticky môžem povedať, že to, čo u mňa nájdete, ovocie, to je na úrovni bio alebo ešte lepšie. Pretože na hnojenie používam čiste kompost alebo pokosenú pomulčovanú trávu. Na postreky používam iba v zime a zavčasu na jar a používam prostriedky také, ktoré poľnohospodári poznajú, hlavne napríklad vinohradníci poznajú už doslova 200 rokov. Čiže nie je to nič takého, že sa to dostane do ovocia a podobne. Takým najdôležitejším postrekom je modrá skalica, ale používam aj také veci ako kaolín. Jedno z ovocí je samozrejme najrozšírenejšie ovocie na Slovensku a to sú jablone, jablká. Máme ich veľa druhov, od skorších, jesenné, cez zimné, až úplne vytrvalé jablká, ktoré vydržia až do júna. Toto, čo za mnou vidíte, to je skoršie jablko, ktoré dozrie niekedy tak v polovici augusta, ale používame ho hlavne teda na výrobu ovocných šťav, alebo teda jablkového džúsu. Ďalším zaujímavým ovocím sú slivky a tiež ich mám viacero druhov, od veľmi skorých, ktoré dozrievajú tak 15. júla, až po neskoršie, ktoré sú zrelé v septembri. Za obzvlášť dobrú odrodu považujem slivku Top Taste, ktorá je veľmi sladká, jej cukornatosť ide až do 30 alebo vyše teda 30% Brix a je teda vhodná na lekvár, na slivovicu a na sušenie a tak ďalej. Môžete ju vidieť tu za mnou. Hrušky Williams asi ani nemusím predstavovať. Je to veľmi obľúbené ovocie, predovšetkým na pálenku, ale hodí sa aj na všelijaké rôzne použitie ďalšie, ako je trebárs lekvár alebo sušenie. Na záver by som chcel povedať, že sad sa nachádza na samote, dosť ďaleko od Kolárova a som pripravený na rôzne riešenia. Napríklad máme veľký chladiaci box, ktorý umožňuje, že si môžete objednať ovocie cez týždeň alebo týždeň vopred a príď preň, keď máte čas, napríklad cez víkend.